Klimatické udalosti 5. až 7. marca. Spojené kráľovstvo. Na vresoviskách vo Veľkom Manchestri vypukol požiar, ktorý sa podarilo uhasiť. Príčina nebola potvrdená. Španielsko. Výdatné dažde zasiahli východnú a južnú časť polostrova a spôsobili záplavy. Irak. Silné dažde, krúpobytie a blesky, ktoré sa začali v púšti Samavah a na západe Nadžafu, viedli k záplavám v Bagdade a iných mestách. Saudská Arábia zažíva intenzívne dažde sprevádzané silným vetrom, krúpobytím a bleskovými záplavami. V Kásimu bolo zaznamenané tornádo. Kuvajt. Oblasť Sabah al-Ahmad zasiahli ničivé záplavy. Kazachstan. Almaty zasiahla nezvyčajná snehová búrka s bleskami. India. Obrovská lavína sa vyskytla v oblasti Sarbal Ganderbal v Džamu a Kašmír. Malajzia. Ničivé tornádo zasiahlo mesto Sekinchan. Filipíny. Silné tornádo spôsobilo škody v obci Murcia. Francúzsko. Pri pobreží Puna Auja sa vytvorila veľkolepá vodná smršť. Austrália. Tropický cyklón Alfred priniesol silný vietor a dážď do Queenslandu a Nového Južného Walesu. Ekvádor. Záplavy zasiahli mesto Guayaquil. V dôsledku záplav a zosuvov pôdy zomrelo 14 ľudí a 97 bolo zranených. Čile. Silné zemetrasenie s magnitúdou 6,1 stupeň nastalo 138 kilometrov od Antofagasty. Argentína. Búrka so silným vetrom a krupobytím zasiahla provinciu Mendoza. V meste Bahia Blanca spadol za 6 hodín štvormesačný úhrn zrážok, čo viedlo k záplavám. Katastrofa si vyžiadala 12 mŕtvych a evakuovaných bolo viac ako 1300 obyvateľov. Južná Afrika. Prívalové povodne zasiahli Johannesburg.